Žiaci základných, ale aj základných umeleckých škôl z celého Slovenska sa opäť po roku stretli v súkromnej škole umeleckého priemyslu v Hodruši Hámroch, aby si prevzali svoje ocenenia. Zapojili sa totiž do výtvarnej súťaže Talent, umenie, kumšt. Je to výtvarná súťaž zameraná na rozvoj talenta a umenia v detí, ktoré chodia na základné školy a základné umelecké školy. A tento rok je to teda už 18. ročník. Celkovo prišlo tento rok do súťaže 306 výtvarných prác. Organizátori sa po 18 rokoch rozhodli zrušiť samotné hodnotenia pre žiakov 8. a 9. ročníkov a základných umeleckých škôl. Zostali teda len tri hlavné umelecké kategórie, v ktorých odborná porota udelila prvé, druhé a tretie miesto. Prvou kategóriou bolo návrh výtvarného alebo dekoratívneho predmetu. Druhou kategóriou bol už samotný zhotovený dekoratívny predmet, alebo šperk, alebo keramika. A treťou kategóriou súťažnou bola fotografia, či už umelecká, či jednobiela, alebo rôzna iná. V kategórii výtvarný návrh ako tretiu najlepšiu prácu porota vybrala návrh Cyklus života od Veroniky Guštafíkovej z Pezinka, ktorá si okrem ocenenia odniesla ako odmenu 33 eur. Na druhom mieste skončila Nina Antušová z Budkoviec, ktorá si za svoj secesný prívesok odniesla 66 eur a ako prvá v tejto kategórii skončila Simona Marušková zo Žarnovice a svojich zaslúžených 99 eur si odniesla za prácu Kostol povýšenia svätého kríža v Žiari nad Hronom. V ďalšej kategórii hotový výrobok, užitkový alebo dekoratívny predmet si cenu za tretie miesto odniesla Simona Konečná z Holíča za svoje nádherné kvety, druhá skončila Martina Semianová z Michaloviec so svojím šperkom Jarné prebudenie a na prvé miesto porota v tejto kategórii posunula prácu Lucii Holejovej z Novák s jej klobúkom Jar. No a v tretej kategórii fotografia si svojich 33 eur odniesla Viktória Leporisová z Modry, 66 eur a druhé miesto získal Sebastian Kučera zo Žubkova za fotku, ktorú nazval Oko a prvé miesto v tejto kategórii získal Lukáš Komora z Banskej Bystrice za fotku Tajomné hory. No ja sa tomu venujem amatérsky, okolo roku, dá sa povedať, od roku 2022 som sa tomu začal venovať. Môj starý otec bol amatérsky fotograf, on k tomuto inšpiroval a takto som skončil, fotím. No. Okrem poroty svoje ocenenia udelila aj laická verejnosť v internetovom hlasovaní a tam sa najviac páčila fotografia Mareka Svoradu z Lučenca, ktorý jej dal názov Sloboda pre myšku. Svoju cenu udelil aj starosta obce Hodruša Hámre a tomu sa najviac páčila práca Ivany Raganovej z Brezna pod Bradlom a primátorke Žarnovice sa zase páčil čarovný hrnček Karolíny Kleinovej zo Žarnovice. Mali sme v Zúške tému, že máme dačo vyrábať z liny, tak som si vybrala, že budem robiť hrnček, ako mňa baví robievať z liny. A mali sme tam spraviť nejaký motív ako z prírodní, tak som si vybrala ako... bola taká stúžka, tak s tým som to tak urobila. Ja im držím prsty, ja im všetkým fandím, vidím, že naozaj na to majú a v podstate majú, by som povedal, až povinnosť rovnako ako ich rodičia, aby ich podporovali a aby sa tomuto krásnemu povolaniu venovali aj v budúcnosti.